Tak a máme po Vianočných sviatkoch. Rozhodli sme sa, že pôjdeme na výlet do Prahy. To mi sa takto tešil, až kým neprišiel na to, že vlak bude mať hodinové meškanie. No, bola nám zima, tak sme si dali niečo na zahriatie. Tento jablkový Jack Daniels nás trošku vprúžil. A tu už prichádza náš vláčik. Je to nočný spoj Leo Expressu. Na tom sme už dlho nešli. A to mi chcel takto narýchlo nakúknúť do kabíny strojvodcu, ale potom si to rozmyslel. Krátko po vyštartovaní nás obslúžil steward a v triede Premium na nočnom spoji máte možnosť zobrať si takýto spací set. Ten obsahuje napríklad takéto štuple do uší, ale tie ja nepotrebujem našťastie. Masku na oči pre tých, ktorí majú radšej tmu. Ja som sa rozhodla, že si ju dám. A takýto veľmi šikovný nafukovací vankúšik. A mimochodom, takýto vankúšik má aj iné veľmi dobré využitie a to vám možno na budúce prezradím. Samozrejme k dispozícii je aj takáto príjemná hrejivá deka a keďže sme vyštartovali krátko po polnoci, tak som sa rozhodla, že si najskôr trochu pospím a až ráno sa občerstvím. Počas celej cesty som sa zobudila iba párkrát. Je to naozaj veľmi pohodlné kupé. Je takéto priestranné, je iba pre 6 ľudí. Sedačky sú polohovateľné a počas celej cesty môžete sledovať monitor, kde vidíte, kde sa práve vlak nachádza a akou rýchlosťou ide. V priebehu celej cesty môžete využívať palubný servis, ktorý je ale oproti denným spojom trochu obmedzený, a to najmä v ponuke jedál. Logicky počas nočných spojov sa teplé hlavné jedlá nepodávajú, ale dajú sa objednať rôzne snacky, dezerty, teplé aj studené alko a nealko nápoje, z ktorých väčšina je už v cene lístka. Avšak treba dodať, že cena lístka v Premium Coupé tomu aj zodpovedá. Ale podľa môjho názoru ponuka v RegioJete je o čosi chutnejšia. Po raňajkách sme sa rozhodli naštartovať deň takýmito zázvorovo-kurkumovými šotmi, ktoré boli fakt super, ale tie neboli v cene. Potom, ako sme vystúpili v Prahe, sme sa išli hneď ubytovať, pretože náš apartmán bol priamo oproti hlavnej stanici, čo je veľká výhoda práve preto, že sme mohli odniesť našu batožinu a mohli sme naľahko vyraziť do Prahy. Čauko! Tak sme sa vydali na metro a keď ste zvedaví, kde všade sme boli, čo všetko sme videli, tak sledujte pre ďalšiu časť.